Stalo sa tradíciou, že dobrovoľní darcovia krvi sú pred koncom roka pozývaní na Skalickú radnicu. Mesto Skalica im chce takouto formou vyjadriť úctu a poďakovanie za ich nezištnú a ušľachtilú aktivitu. Slávnostné prijatie sa uskutočnilo v pondelok 16. decembra. Pozvanie primátorky Anny Miernej prijali držitelia zlatej plakety Pavel Lipták, Vladimír Valovič, Nikola Kovalovský a Miroslav Nemec. Diamantovej plakety Peter Macko a Ivan Gergel a držiteľ medaily doktora Kňazovického Marian Valachovič. Darcovia krvi sa zapísali do pamätnej knihy mesta Skalica. Prijatia sa zúčastnili aj viceprimátorka Veronika Hanzalíková, riaditeľka územného spolku Slovenského červeného kríža Miriam Madunická, podpredsednička územného spolku Emília Potúčková a členka územnej rady Slovenského červeného kríža Milena Ambrúzová.